Ak ďalších 30 rokov bude z pohľadu inflácie rovnakých ako tých predchádzajúcich 30 rokov, toto sú ceny, ktoré uvidíš v roku 2055. Priemerná cena domu so 120 metrami štvorcovými 600 000? takmer bude to 1 172 000 eur. Čo myslíš, koľko bude priemerná cena automobilu takto o 30 rokov? Neviem, asi 70 000? Fú, to si takmer trafil, 75 120. Tak to sa mi podarilo. Skúsme nájomné. Čo myslíš, 30 rokov od dneska, koľko bude priemerné nájomné takého trojizbového bytu? 3 500? Tu nás si to trošku podstrelil, bude to 4960 eur. Wow, to je veľa. A čo takto šálka kávy o 30 rokov? Ja viem, že ty si závislák na káve. Tak to dúfam, že nebude tak veľa. 7 eur? Wow, dobre, vidím, že máš prehľad. Dneska sú to 2 eurá, tak to o 30 rokov by to malo byť 7 eur 24 centov. Fúha, ale aj tak veľa. A čo liter benzínu? Dneska to máme euro 70, Tak dajme 4? bodaj by, bude to 5,5 eura. Ak teda inflácia bude taká, ako bola posledných 30 rokov, čo bolo na úrovni 4,38%. A potom tu máme otázku miest. Čo myslíš, koľko bude priemerný príjem do domácnosti takto o 30 rokov? 9 000? No, vyzeralo by to, že si prestrelil, pravda je ale taká, že za tých posledných 30 rokov tam mzda na Slovensku rastla takým tempom, že sa viac ako zo 7 násobila. Čiže ak znova budeme mať 7-násobný nárast, tak sa budeme baviť o sume cez 12 000 eur do jednej domácnosti a tá by mala vykryť všetky tie nárasty cien. Okrem toho bývania, to mi príde fakt veľa. To bývanie je fakt prestrelené.